Radus, počkaj. Sľúbil si mi, že ho nepredáš. Počuješ? Radus! S kým? Je to môj otec do frasa. Svojho vlastného som nepoznal, nevlastného zabil. Čo si odo mňa čakala? Že tvojho ušetrím? Len preto, že mi každý večer vlezieš do postele. Radus, ľúbim ťa. Ty neveríš, že ešte niekto môže... Kto vie, čia je? Tí, čo ju videli, si šuškajú, že je na ženu príliš veľká. To znamená, že sa proste vypráva s chlapom. A možno aj inšie robí. Čo inšie? Viem ja. Hovoríš, že ste ma dlho nevideli. Teraz sa smej so svojho staršinu. Poďme! Poďme!